Dnes vám ukážem školu, ktorá naozaj existuje. Ahojte, som realiťák Janko. Vítajte u nás. Máme tu 3 podlažia plné možností. Prvé podlažie je tu náš bufet a škôlka pre menších kamošov. Druhé podlažie, to je pre veľkáčov, 2. stupeň. Stredná škola aj gymnázium. To vás bude zaujímať neskôr. U nás môžete aj zmaturovať. Tretie podlažie, to najlepšie nakoniec. Tu sídlime my, 1. stupeň. Máme tu svoj vlastný svet a pokoj. Budúci rok otvárame 2 prvácké triedy. Sme škola s rodinnou atmosférou. U nás sa všetci poznáme. Dobrý deň, pani učiteľka Beatka. Ahoj, Janko. To je moja trieda. Máme hejného matematiku, kde napríklad fakt rozmýšľame. A metódu CLIL. To znamená, že angličtinu používame napríklad v matematike. Je to sranda. Po škole máme kopec krúžkov a v družine sa hráme až do 17. Samozrejmosťou je jedáleň, telocvičňa a ohradený dvor, kde sme všetci v bezpečí. A tá občianska vybavenosť. Rodičia, toto je top ponuka. Sme v priamom centre mesta. Do Zušky prejdete po pešej zóne cez jediný prechod. Úplná pohoda. Do knižnice je to na skok. Parkovanie je hneď pri škole. Kým ja pôjdem dnu, vy si kúpite čerstvú desiatu vo voňavej pekárničke hneď vedľa. Príďte a pridajte sa k nám. Toto nie je len škola, to je váš nový domov.